Ahojte, moje meno je Barbora Hrdeková, som zakladateľkou značky Victoria Masáž masérskych salónov a Victoria Masáž Academy, kde vzdelávame masérskych terapeutov. Dnes si povieme viac na tému pooperačných masáží. Z mojej praxe v týchto pooperačných masážach vidím, že u niekoho je tá rekonvalescencia rýchlejšia, u niekoho to trvá dlhšie a za tých niekoľko rokov praxe som už vyskladala, alebo sa mi ukázali také najdôležitejšie veci, ktoré je potrebné dodržať, aby ste ten čas tej regenerácie skrátili, aby ste mali čo najkrajšie výsledky a aby ten celý proces bol pokojný a vo finále výborný pre vás. Takže v dnešnom videu si povieme 4 základné veci, ktoré je potrebné dodržať po plastickej operácii, či už je to abdominoplastika, či augmentácia prs alebo liposukcia. Prvý bod, vždy, ale naozaj vždy dodržiavajte pokyny vášho operátora. Plastický chirurg má na to vzdelanie, vie, ako tú operáciu robil, videl na tej operačnej sále, ako to prebiehalo, aký bol zákrok, pod akou záťažou ste boli, aké boli komplikácie, nekomplikácie a keď vám povie, že treba dodržiavať toto, tak je naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby ste to aj dodržali. Veľakrát sa mi stáva, že po prvom týždni, keď sa klientky cítia dobre, tak prídu a povedia mi, že vyupratovala som celý dom, umyla som 4 kúpelky a sú také hrdé, že ako dobre. Prosím vás, keď vám operátor povie, že máte mať kľudový režim, tak ho naozaj máte mať, pretože vy neviete, či tam boli nejaké šitia vnútorné, aké boli komplikácie, či nepotrháte nejaké jazvy a tak ďalej. To naozaj veľký zásah. Každá operácia, aj obyčajná liposukcia, ktorá sa ide kanálkami, tak ona vám v tej hĺbke proste urobí rány, potrhá vám to tkanivo a tam je veľmi dôležité to hojenie a nepreťažovanie organizmu. Takže, ak máte mať kľudový režim 2 týždne, majte ho 2 týždne. Keď mesiac, tak mesiac. Naozaj každý operátor vám povie, keď vám nepovie, tak sa na to určite spýtajte a hlavne to dodržiavajte. Druhým bodom je kompresia. Kompresia je absolútne must have. Väčšina klientiek, pacientiek odchádza z operácie už s kompresným prádlom, ktoré vám dávajú na klinike. Čo odporúčam ja, vždy si kúpiť ešte aj druhé, aby ste si mohli vymieňať, keď už budete môcť toto kompresné prádlo si dať dole. Ešte aj to je veľmi dôležitý bod. Ak vám napríklad po liposukcii povie lekár, že treba toto kompresné prádlo si dať dole až po nejakých 4 a 5 dňoch, tak to prosím vás nerobte skôr. Ono naozaj to má svoj význam a je to veľmi dôležité. No a keď si ho dáte dole, budete si ho chcieť oprať, tak potrebujete mať niečo na výmenu. Takže je dobre si vždy kúpiť aj druhé kompresné prádlo. Za nás sa osvedčila značka Lipoelastic, majú naozaj množstvo toho sortimentu a taký super tip pre vás, ktoré ste po liposukcii nôh. Tak, ak sa vám bude zdať, že už opuch vám odišiel po tej operácii a tá kompresia je vám veľmi voľná, tak si nemusíte kupovať tretie prádlo. Ale čo ja vždycky odporúčam sú kompresné leginy, ktoré, ak väčšina kliniek teda odporúča pred liposukciou nosiť už nejaké 2 mesiace, čiže vy tie kompresné leginy máte a potom, keď ste po zákroku, tak vlastne tú kompresiu, ktorú máte, tú pooperačnú si dáte na seba, ona je síce voľná, ale na to si dáte ešte tie leginy kompresné. A to, čo urobíte, že nemuseli ste vyhadzovať peniaze za tretie prádlo, ale vyriešili ste to takto. Leginy máte na niekoľko rokov nosenia, vydržia vám, takže tá investícia do nich sa určite oplatí aj pred operáciou, aj po operácii a takto ste ušetrili. Prečo leginy odporúčajú nosiť 2 mesiace pred operáciou? Je to veľmi dôležité pri tej liposukcii, aby to tkanivo bolo prichystané na ten zákrok, aby sme pomáhali lymfatickému systému. Pomáhajú teda prúdiť lepšie lymfe, pomáhajú žilovému systému, aby žily rýchlejšie dostávali krv vlastne z nôh smerom hore. A ono v podstate dneska sa odporúča, či už máte sedavé zamestnanie alebo ste veľa na nohách, naozaj aspoň 4 hodiny denne nosiť kompresiu. Toto je odporúčanie pre všetky ženy aj mužov. My teda primárne pracujeme so ženami, takže u nás je to naozaj aj v salónoch ich tie leginy odporúčame, aby nosila každá žena, ktorú trápia či už opuchy alebo majú v pláne teda liposukciu alebo nejakú proste operáciu alebo napríklad operáciu krčových žíl, aj tam je veľmi dôležitá kompresia následná. Tretí dôležitý bod sú pooperačné masáže. Treba dávať veľký pozor, ku komu sa objednávate. Pooperačné masáže nie sú len manuálna lymfodrenáž. Veľakrát to majú ľudia spojené a operátori posielajú na klasickú lymfatickú manuálnu lymfodrenáž. Je to perfektná technika, ale má svoj význam v istej fáze hojenia. V rôznych fázach hojenia sa používajú rôzne masérske techniky, takže vždy si vyhľadávajte pooperačného terapeuta, ktorý ovláda aj ako manuálnu lymfodrenáž, tak aj ďalšie techniky, ktoré vám pomáhajú v jednotlivých tých fázach hojenia. Masáž vás nesmie bolieť, je naozaj jemná,
Opäť je tu veľmi dôležité, čo vám povie operátor. Ak vám povie, že na masáže môžete chodiť o 2 týždne po zákroku, tak to dodržíte. Ak vám povie, že na druhý deň, tak ideálne dodržať, hej. Čiže vždy nehávajte toto rozhodnutie na operátora, pretože ako už som spomínala na začiatku, on vás mal otvorenú, rezal, videl, aké tam boli veci, čo sa dialo. Preto je veľmi dôležité ísť podľa jeho pokynov a ak ste pooperačný terapeut, tak odporúčam posluchnúť lekára a nechcieť sa pasovať do jeho role a povedať OK, tak ja ti to spravím už teraz, lebo ja si myslím, že je to tak dobre. Vždy počúvajte lekárov. Pooperačná masáž, aký má význam? Vy, keď ste po nejakom takomto zákroku, tak najväčší problém sú opuchy. Preto sa aj dáva kompresia, aby sa tieto opuchy teda znížili. Máte tam rôzne riziko vzniku serómov, to si povieme v inom videu, ale teda najväčší problém je to, že ste opuchnuté, naliate a tohto opuchu sa potrebujete zbaviť. Telo tento opuch alebo túto medzibunkovú vodu odvádza cez lymfatický systém a my tento lymfatický systém potrebujeme stimulovať. Takže začíname s týmito masážami. Čo to znamená pre vás ako klientku? Budete rýchlejšie zahojená, rýchlejšie sa zbavíte opuchov, vyhnete sa možným komplikáciám, ak sa tam drží veľa vody, môže to spustiť zápalové procesy. Jazvy sa vám rýchlejšie zhoja, budete sa cítiť lepšie, ten výsledok bude krajší. Následne rôznymi technikami, ktoré sú súčasťou tých pooperačných masáží, zabezpečujeme to, aby tam nevznikali nejaké zatvrdnuté miesta, fibrózy, aby sme vedeli zanalyzovať tento séróm, aby sa vám nezačala napríklad tvoriť polyposuchty celulitida alebo brúško, aby nezostali nejaké tvrdé jazvy, zatvrdnuté miesta, ktoré sú vždycky vidno. Čiže ide nám aj o ten estetický výsledok. Pre operátora je to výborné, pretože doľaďujeme ten samotný výsledok a aj oni sa potom tešia, keď jednak vy ste dodržali všetky tie kroky tej pooperačnej starostlivosti a on je rád, že vlastne ste pod kontrolou ako keby aj toho maséra, toho terapeuta, ktorý vie zanalizovať prípadné rizika a vie vám pomôcť a vo finále proste sú všetci spokojní, lebo máte krajší výsledok. Štvrtý dôležitý bod je používanie správnych, či už krémov, gelov, olejov. Veľmi dobré, keď máte modriny po týchto operáciách, je dávať si, v lekárniach to kúpite, diklofenák, musí byť zložka, rôzne preparáty, ktoré vám vlastne zmierňujú tieto modriny, ale čo sa nám osvedčilo najviac je arnika, zložka, ktorú ja teda odporúčam túto veledu. Veľmi dobré skúsenosti pracujeme, či už s olejmi arnikovými, alebo majú rôzne maste, gély. Je to naozaj super aj pre vás ako pacientky si to zabezpečiť už pred operáciou a má to doma. Arnika podporuje regeneráciu, zmierňuje bolesti, pomáha tomu tkanivu sa zotaviť, takže v momente, keď už je možné používať maste, gély, oleje, tak odporúčam toto. Buď teda, aby vám tú masáž robil terapeut, ale viete si to aj vy ako pacientka doma, aj keď to máte, tak si to viete tie miesta ponatierať. Opäť, zrýchli to tú regeneráciu, bude vám lepšie, budete mať menšie bolesti a je to voľne dostupné. Pár euro, ale krásny výsledok. Takže toto boli 4 najdôležitejšie veci, ktoré treba dodržiavať po operácii. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne sa pýtajte dole v komentároch. Ja sa budem tešiť na vás pri ďalšom videu, kde si opäť rozoberieme niečo z týchto pooperačných masáží.